No skúšame jazdné vlastnosti tohto 1.2 benzínového motora. Tak aký máš pocit zatiaľ, ako to jazdí? Jazdí fajn. Trošku to má takú, asi na to treba zvyknúť, citlivú brzdu, že netreba veľmi dúpať na brzdu, lebo je veľmi dobrá, hej? Ale to vlastne tou jazdou, tou skúsenosťou človek na to príde, už to má potom v nohách v tom svojom aute, že ako brzdiť, aby brzda bola plynulá. To preraďovanie je aké? Preraďovanie je fajn. Mne nerobí problém prechádzať z automatu na jediacu páku, na manuál. Čiže to ja som... A toto je zaujímavé, že on vlastne sa vypne a potom keď ho zaradí... To je start-stop. No a daj si športový režim. Teraz mám športový režim, čiže ono celkom fajn. No akceleruje. Koľko by sa zmenil aj zvuk toho motora trochu. Áno, áno. Taký dostane drive. Aj cítiť? Trošku takú dravosť, hej? Hej, trošku, áno. Tú odozvu na ten plynový pedál. Že čo to znamená, že či on dáva viac mu dá plynu, alebo tej šťavy. Teda páliva šťavy. Uh-huh. To, že reaguje trošku výraznejšie. A akcelerácia je taká lepšia. Uh-huh. A podvozok sa ti ako zdá? To má celkom dobré kolesa, rámy nie. Áno, to je 17-ky, ale poviem ti, že celkom dobre aj vzadu necítim, ako eliminuje to nerovnosti na tej ceste. Hej. Že stabilný je ten podvozok. Má to taký športový drive. Uh-huh. Však to má aj GS Line výbavu, takže je to také športové auto. Útulné autičko. Primerané. Presne, človek sa v ňom cíti pohodlne. Toto ja veľmi oceňujem, že to má naozaj priestor pre nohy dostatočný. Kto má kratšie nohy, tak sa prisunie bližšie, ale kto má dlhšie, tak má ten priestor, že sa to... Takže je to aj pre mužov, nielen pre ženy. Je. Áno, áno, to aj.